Takže na tej lavičke to nebola náhoda? Ty si ma celé tie roky sledovala a nikdy si sa mi neprihovorila. Ja viem, je to hrozné. To bol taký môj... Taký môj rituál, vieš, taká radosť. Teraz, keď to hovorím nahlas, tak to znie ešte horšie, než som si myslela. Vieš čo, urobme to takto. Ja teraz zavriem oči a ty prosto odídeš, hej? Zoberieš si veci a odídeš a už sa nikdy nestretneme a aspoň už nezažijeme ešte trápnejšie chvíľky, než sme zažili doteraz. Dobre? Dobre, tak ja už zatváram, tak proste choď. Čo je? No, som tu. Nikam neodchádzam. A ani mi nič nepovieš? Že som hrozná, že... sa to nedá vydržať a že som trapná. No. Prečo by som to robil? Pretože som šibnutá. No, to ja tiež. Ja som ťa síce nešpehoval, ale... písal som ti listy. Celé tie roky. Boli ich stovky. A nikdy som nenašiel odvahu ti ani jeden z nich poslať. Maroš, a... to čo, a kde sú teraz tie listy? Mám ich odložené. Je to trápne, viem, ale často som myslel na to, čo by bolo, keby... Zasne, že ťa zapálim, čo skrýva, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine mne.